Ahojte, teraz bude video, ako idem za psom von. No, viem, je to trochu trapné, ale čo už. Teraz som pripravila výťah, no. Už je tu. Tu poď. Trixinka, cíča. Dobre, takže táto je Trixinka. Fakt není upravená, takže... Patrí. Predstav sa. No. Krásny výhľad. O bože. Joj, si dokončila, no tak poď. Kde ideme, Trixinka? Domov? Dobre. Ďakujeme. Dajte odber. Dovidenia.